Tento seriál bol náročný, ako si spomínal, aj z hľadiska skriptu. Najmä kvôli tomu, že niektoré obrazy, ktoré sa točili už po výbuchu, muselo sa dbať na to, aby to šatstvo bolo zašpinené, aby boli tí herci krvaví tam, kde majú byť krvaví, aby to vyzeralo presne takto. Dá sa to vôbec ustriehnuť? Nie, prvá skriptka skolabovala, s druhou sme sa rozlúčili a tretia už bola do počtu, takže to hovorím s plnou vážnosťou, je mi to veľmi ľúto, lebo tak by to nemalo byť. Takže nakoniec, čo sa týka kostýmov, keď to spomínate, tak chcem poďakovať Rutke, našej šéf kostýmerke, vynikajúcej, geniálnej, ktorá ten práve kostýmový skript bol pre mňa častokrát dôležitejšie vodítko než ten oficiálny, než tá oficiálna skriptová kniha. Aj tým nechcem skutočne nikoho sa dotknúť alebo uraziť, ale taká to je jednoducho pravda. Druhotne to bol tlak na mňa neustále sa večer pripravovať, to znamená o nejakej 11. 12. V noci sa pripravovať a vyťahovať zo strižne zábery, aby boli ako kontinuálne toto, čo točíme na druhý deň a tie som cez nejakú schránku vždycky poslal tomu štábu, že to sú presne tie storyboardové obrázky, bacha, navezujeme na toto. Takže toto už ku koncu už sa to zautomatizovalo, že v podstate bola pre mňa norma ako dotočiť, jak sa vydýchať a potom posledných 30 minút s vyplazeným jazykom poslať ako keby tieto skriptové poznámky. Samozrejme, nestalo to celé na mne, to by som klamal, ale boli práve aj príjemné momenty, keď som toto celé poslal a ráno mi napríklad Rutka s kostýmou hovorí, veď predsa my sme profesionáli, nám to nemusíš pripomínať, ale ono to už ide s tým adrenalínom. Takže toto boli už aj tie fajn situácie, že človek si robil niekedy až zbytočné starosti, ale tá skriptová náročnosť bola skutočne mimoriadná. Práve z hľadiska na to, že my sme plánovali točiť lineárne, ako som spomínal, a my sme vlastne museli predvídať isté situácie alebo isté veci. Presne, jak som spomínal, není to len, že kto je omokrený, ale kto je aj ako zakrvavený. Takže tak. Ultimátum v sobotu o 20:35 na Jojke.